školských televíznych novín za mesiac jún. Dnes uvidíte. Na škole prebehli posledné exkurzie v tomto školskom roku. Žiaci 4. ročníka sa zúčastnili školy v prírode. Úspešní reprezentanti školy za odmenu išli na výlet na Betliar a do Dobšinskej ľadovej jaskyne. Naši deviataci sa slavnostne učili so svojimi spolužiakmi a so školou. Slavnostne sme ukončili školský rok 2016-2017. Dneska vás prišiel pozdraviť takýto lyšiači. Ihly ostré výzly. Oni si potom zrobia nové? Nový plast? Ten plast im prázdny potom vytočený vložím, hej? Oni ho zase potom môže zaplniť. Ostredivou silou sa dostáva na steny nádoby. ...júna 2017 sme boli na školský výlet s názvom Odmena alebo Úspešní reprezentanti školy druhého pol roku. Rozhodli sme sa prvý rok pre takúto akciu, pretože deti, ktoré sme akože oceňovali vždy na konci roka knihou za úspešnú reprezentáciu na krajských súťažiach, a tento rok sme sa rozhodli, že dáme im zážitok. No a tak sme si povedali, že teraz pôjdeme na výlet, aby sme ich motivovali, že nie len na konci roka dostanú knižku a poďakujeme im, ale aby sme ich motivovali takouto inou formou. Vybrali sme si 17 žiakov, ktorí boli úspešní v druhom pol roku školského roka 2016-2017. Tak, ja som bol z toho dôvodu, lebo som chodil na prvú pomoc. A chodili sme na súťaž, na okresnú súťaž do Poprad Areny. A vyhrali sme aj prvé, aj tretie miesto. Takže na tejto akcii som sa zúčastnil vďaka vedomostným súťažám, ktoré som reprezentoval našu školu. Sice sa mi páčilo, sice som už tam bol, ale keďže sa jaskyňa mení, tak som videl sice aj nové zážitky a určite s novými kamarátmi. Ja školu reprezentujem v šachu už od škôlky. Najviac sa mi asi páčila tá Dobšinská ľadová jaskyňa. Bolo to tam veľmi zaujímavé a bola aj veľká zima. Reprezentujem školu v speve a hre na akordeóne. Som reprezentoval školu v biologickej olympiáde v krajskom kole a v dejepisnej súťaži Spoznaj svoj región. Sa mi veľmi páčilo,
Bol tam veľmi pekný most, dosť vysoký. To bola najbolete, lebo som bola na súťaži mladých zahračilov. Najväčšie mi páčili kostýmy hercov z filmu 1890. A prečo sme si vybrali Betliar Dobšinskú jaskyňu? Tak to bola náhoda. Na budúci rok, keď pôjdeme, tak sa si vyberieme inú lokalitu. Takže žiaci, máte možnosť vzdelávať, učiť sa a možno na budúci rok budete vybrať práve vy. V dňoch od 19. do 23. júna sme sa tohto roku zúčastnili školy v prírode, ktorú tentokrát sme si vybrali Bernár. Cieľom bolo vlastne, aby naši žiaci mohli obdivovať krásy slovenskej prírody, zároveň trošičku udržiť sa aj v zdraví, aj v pohybe na čerstvom vzduchu a posilňovať. Zistili sme, že v tom posilovaní musíme ešte pridať, pretože možno aj práve kvôli počasiu, ktoré nám veľmi prialo a bolo nádherné, ale zároveň aj to slniečko bolo nebezpečné, takže postupne nám niektorí žiaci vlastne aj vplyvom toho slniečka boli slabší, takže potom sme museli ubrať z toho všetkého, čo sme pre nich naplánovali. Boli sme v penzióne Zabina vo Vrnári, v obci sme boli a bolo tam veľmi dobre. Páčilo sa mi veľmi túry, pošta sa mi páčila aj ako sme opekali. V škole v prírode sa mi páčilo to, že sme mali rôzne aktivity, pri ktorých bola aj sraň. Sme rôzne súťaže, pri ktorých nás bodovali. Potom sme chodili na všelijaké výlety, mohli sme ísť aj do bunkeru. Po obede sa o deti starali animátori, ktorí pre nich pripravovali vždy rôzne aktivity, športové, tvorivé. Mali sme opekačku, karneval deti a celý ten program bol potom zakončený takým odovzdávaním cien a gala programom, kde sa jednotliví animátori predstavili už svojimi konkrétnymi menami a nie prezývkami, ktoré používali celý čas. Tak tento rok vlastne názov koncertu, ktorý sme organizovali pre základnú školu, mal názov vlastne Len tak má talent. Celé vyučovanie presne na základnej umeleckej škole nie je len pre seba, áno? Čiže aj tí žiaci, ktorí študujú, oni neštudujú iba pre seba, oni študujú hlavne pre ľudí, aby odovzdávali to umenie a tú krásu toho umenia zasa ďalej. Takže kolegovia, čo povieme? Trikrát áno! Sa snažíme to organizovať každý rok, na konci školského roka záverečný koncert a takisto aj vianočný koncert. Tendenciou je, aby sme stále tú našu láčku posúvali stále vyššie a vyššie, pretože personál, pedagogický zbor, personál ľudí, ktorí sa starajú o deti, o detské deti, má takú ambíciu a jednoducho k tomu spejeme. Práve prebiehajú didaktické hry v prírode. Cieľom didaktických hier je rozvoj telesnej zdatnosti a pohybovej aktivity. Ďalším cieľom je ochrana zdravia a životného prostredia. Posledným cieľom je naučiť žiakov bezpečne sa správať v prírode a na cestných komunikáciách. V
Dnešné didaktické hry majú 16 stanovišť. Máme tu športovo-pohybové disciplíny ako prekážkový štafetový beh, prechod lanom, pohyblivý chodník, skladanie švédskej debny, hod granátom a iné. Disciplíny zamerané na prírodné a vlastivedné vedomosti sú pekseso o rastlinách, orientácia podľa svetových strán, náučný chodník, zvieratá. Znalosti z dopravnej výchovy si overili žiaci jazdou na bicykli a určovaním značiek. Páčila sa mi disciplína o stromoch, lebo ma zaujíma prírodoveda. Mne sa najmä páčilo na bicykli, lebo bola prekážková dráha, bolo to veľmi zaujímavé. Najviac sa mi páčila disciplína, keď sme boli skákať vo vreci. Dominik Andraši bol dvakrát. Ctení učitelia, milí spolužiaci, nadišiel pre nás tak dlho očakávaný deň, keď sa oficiálne lúčime so základnou školou. Pre niektorých je to možno úľava, ale väčšina z nás si uvedomuje, že v týchto dňoch končí jedna dôležitá životná etapa. Ako ďalšie v poradí privítame nevestinné sestry, ktoré sú veľké krásavice. Jasne, že mi bude za školou smutno, pretože na jednej strane som rád, že idem preč, ale na druhej strane mal som tu veľa spolužiakov, ktorí mi boli ako rodina. Taktiež učiteľov som tu mal obľúbených a mne osobne mi bude za školou veľmi smutno. Žiakom by som chcela odkazať, nech sa učia, pretože keď sa nezačnú učiť teraz, potom to už nedoženú a budú to sakramentsky ľutovať.
svojej školskej lavici. Ja sa pripájam pri vítaniu, všetkým vás srdečne vítam na tomto našom poslednom vzájomnom stretnutí v tomto školskom roku. Našťastie bez nejakých mimoriadnych udalostí všetci sme strávili, prešli celým školským rokom a že nepracovali sme zbytočne, o tom svedčí množstvo úspechov, ktoré sme dosiahli jednak vo vedomostných súťažiach aj v športových súťažiach. Ja nebudem menovať, na stránke školy budú všetky tieto výsledky, alebo sú všetky tieto výsledky priebežne zverejňované. V mnohých disciplínach sme obsadili prvé miesta v okrese, boli sme úspešní aj na krajských súťažiach, v športových súťažiach, v celkovom hodnotení za okres sme dosiahli prvé miesto, takže máme byť na čo hrdí. Aj dnes na pravej strane stojí deviatáci. Akadémiu začínali slovami textu piesni, už sa chlapec, už sa poberá, už prerastol všetky čiarky na dverách. Tak ako ste začínali, tak sa tie čiarky zvyšovali až do dnešného dňa, keď aj dnes, pokiaľ som preberal chyticu, tak som sa musel postaviť na špičky, aby sme si pozerali z očí do očí. Takže, milí deviatáci, trošku ste sa pokajali, aj ste oľutovali svoje hriechy, ktoré ste sa dopustili, i keď si myslím, že nie všetci, že tak ako to medzi žiakmi býva, vždy sa najmú aj dobrí, aj odsudní. Toho roku tých, keby som mal povedať tak slušne, odsud to bolo asi viac. Želáme si, aby ste škola, do ktorých pôjdete, aby u nás hovorili, že žiaci, ktorí píšli sme takú, sú tí žiaci charakterní, zodpovední, pracovní. A nezabudnite, že táto škola je tá, ktorá vás vychovala a buďte na ňu vždy hrdí. Hovorte o niečo. Takže mi už zostáva len popriať vám, aby sa v tých ďalších rokoch vám dobre darilo. A keď sa budeme stretávať, aby ste mali pre mňa vždy len dobre správy. Milé deti, končí sa školský rok 2016-2017 a iba tak maličkou chvíľočkou ste tu sedeli po prvý krát a vlastne prešiel celý školský rok. No a čo, máte pocit, že ste sa naučili dosť za tento školský rok? Áno. Čo všetko už viete, čím odkazáte na prázdniny, na vaše prvé veľké prázdniny? Čo všetko viete, Klaudia? Čo si sa tu naučila? Čítať, písať, počítať. Zbíšiť a kresliť. Viete sa aj trošku spievať? Áno. Ja som ešte nevedla. A za tú vašu námahu, ktorú ste dali za celého školského roka, budete o malú chvíľočku odmenení takýmto papierom, ktoré sa volá ako deti? Vysvedčenie! No, som veľmi rada, že prvé vysvedčenie, ktoré držím v ruke, sú také veľmi pekné známky, veľmi dobré známky a verím, že sa bude tešiť z nich Simonka Batoriová, ktorá má samé jedno. Vyhľam Simonka, tuším sa s tebou a ešte aj za tvoju vlastne za tvoj výborný prospech a správanie aj dochádzku, záleží, že si bola vzorná žiačka celý školský rok. Aj takto ti ešte venuje riaditeľstvo za prvé školy. Takže blahoželám. Vysvedčenie samé jednotky, srdečne blahoželám. Také samé jednotky, srdečne ti blahoželám, Jožko. Ja som rada s výsvedčkom, že má samé jednotky a jednu dvojku, aj tak mi to nevádi, čiže... Frida, si spokojná? Že so svojím vysúdením som spokojný a teším sa do druhého ročníka. Školský rok sa pomaly končí, ale my vás ešte chceme pozvať na letnú športovú olympiádu, ktorá sa bude konať od 3. do 7. 2017. Na všetkých sa tešíme. No. Školské noviny sa pomaly končia. Veríme, že sa vám naše príspevky páčili a tešíme sa na vás zasa o mesiac. Dovidenia.